Verejnosti sú už známe niektoré informácie ohľadom fungovania MHD od januára 2022. V tomto príspevku vám prinášame ich krátke zhrnutie. Obyvatelia mesta Martin mali doposiaľ k dispozícii na prepravovanie sa mestskou hromadnou dopravou dve karty. Mestskú kartu a dopravnú kartu SAD Žilina. Od nového roka však mestská karta zanikne a nahradí ju dopravná karta dopravného podniku mesta Martin. Dopravnú kartu SAD Žilina budú môcť obyvatelia naďalej používať. Čo sa týka dopravnej karty, ktorú vydáva teraz Slovenská autobusová doprava Žilina, tá ostane v platnosti ďalej, lebo dopravný podnik mesta Martin pristúpil k tomu slovenskému cestovnému pasu a rozúčtovaniu, takže budú môcť využívať tieto karty. Čo sa týka mestskej karty, ktorú prevádzkovala firma Multicard spoločne so Slovenskou autobusovou dopravou, jej platnosť končí 31.12., takže tam radím cestujúcim, aby si tú kartu dojazdili, pokiaľ možno, a keď nie, tak potom sa obrátiť na vydavateľa o vrátenie finančného dostatku. Je preto dôležité zvážiť si počet dní a ciest, ktoré bude potrebné na pôvodnú mestskú kartu prejazdiť. Ja by som prvom rade odporúčil, aby dojazdili tie kredity, ktoré tam majú, a vybavili si kartu dopravného podniku mesta Martin, kde budú všetky tie zľavy poskytované od 1.1.2022. Môže nastať aj situácia, že kredit na mestskej karte končí 30. novembra. Ako teda postupovať? Buď sa dá kúpiť mesačník, ktorý sa dá dojazdiť, alebo potom vybaviť si dopravnú kartu dopravného podniku mesta Martin. Mestská karta sa bude dať používať ako elektronická peňaženka, takže tam si môže cestujúci dobiť výšku kreditu a ďalej môže jazdiť ďalej s elektronickou peňaženkou. Malo by sa to dať nabiť na našom klientskom centre, malo by sa to dať nabiť cez aplikáciu Ubian. A takisto aj u vodiča by sa mala nabiť elektronická peňaženka. Ako zároveň informovala SAD Žilina, od 1. oktobra je pozastavený predaj 90-dňových lístkov a od 1. decembra nebudú k dispozícii ani 30-dňové lístky. Novú dopravnú kartu si budú môcť obyvatelia mesta zadovážiť už od tohto týždňa. Dopravnú kartu dopravného podniku bude možné vybaviť od 15. oktobra v obchodnom centre Galeria. Tam bude jedno klientské centrum dopravného podniku. V krátkej dobe bude otvorené ďalšie klientské centrum, ktoré bude na mestskom úrade v Martine. A v priebehu mesiaca november plánujeme tretie vo Vrútkach. Zľavy na nákupy rôznych tovarov a služieb v obchodoch či prevádzkach, ako to bolo na pôvodnej mestskej karte, si po novom už obyvatelia nebudú môcť uplatniť. Nová dopravná karta s týmto nepočíta. Dotazovali sme sa aj, ako budú postupovať obyvatelia pri vybavení karty. Tak navštívi naše obchodné centrum, ktoré je klientské centrum, vypíše žiadosť. V podstate naše pracovničky to nahrajú do systému, bude tam Photoshop, odfotia ho a vydajú mu dopravnú kartu. Treba prísť fyzicky alebo potom cez internet, aplikácii Ubian, tam sa tiež dá vybaviť dopravná karta dopravného podniku mesta Martin. Pre obyvateľov mesta Martin prvá dopravná karta, prvé vydanie bude zadarmo, každé ďalšie vydanie pri poškodenej alebo stratenej karte bude spoplatené sumou 5 eur. Minulý týždeň bola uzatvorená mimoriadne dôležitá zmluva na zabezpečenie mestskej hromadnej dopravy. Do nových autobusov 1. januára nastúpia desiatky vodičov. Bola podpísaná zmluva o prechode práva a povinnosti zamestnancov medzi dopravným podnikom mesta Martin a Slovenskou autobusovou dopravou Žilina o prechode 75 vodičov a ďalších 4 pracovníkov, ktorí prejdú do dopravného podniku. Postupne v priebehu mesiaca november, december budeme týchto vodičov si pozývať tu k nám, budú absolvovať všetky povinné školenia, ktoré budú mať, a budú aj školení na nový elektronický systém. A keď tu budú aj autobusy, tak budú školení na autobusy a budú vykonávať aj skúšobné jazdy s týmito autobusmi. Budeme tu mať našich pracovníkov, ktorí budú tieto školenia vykonávať. Skúšobné jazdy budú prebiehať tak, že vodiči už s tými autobusmi a s celým informačným systémom, ktorý už bude funkčný, výjdu do mesta a budú to skúšať po meste, ale tie autobusy budú premávať prázdne. Je dostačujúci čas, aby sa na to zaškolili? Myslím si, že ten čas je dostačujúci. Čo sa týka servisovania týchto vozidiel, dopravný podnik vysúťažil v rámci dodania autobusov aj 5-ročnú záruku. Všetky tieto služby, čo sa týka servisovania vozidiel, či záručného alebo pozáručného servisu, budeme riešiť formou dodávateľov, ktorí sú certifikovaní aj kvalifikovaní na opravy vozidiel tejto značky. A dopravný podnik do budúcna by si chcel zriadiť a získať certifikát na servis týchto vozidiel vo vlastnej režii.
V súčasnosti je s dodávateľom predmetného paliva, v tomto prípade CNG, podpísaná zmluva. Čerpacia stanica na CNG bude verejná, čiže bude aj pre verejnosť. Dopravný podnik bude mať na danej čerpacie stanice alokované miesta pre potreby dopravného podniku. Táto čerpacia stanica by mala vyrásť v bývalom areáli ZTS a dopravný podnik ale od 1.1.2022 bude mať do vystavania čerpacej stanice, bude mať plnenie autobusov zabezpečené náhradným riešením. V jednej z našich diskusných relácií sme uvádzali, aké cestovné lístky budú môcť občania využiť. František Zicho nám ich opätovne zhrnul. No budú to základné cestovné, ako bolo aj doteraz. Základný lístok pre cestujúcich bude 59 centov na mesku, teda na dopravnú kartu dopravného podniku, inak to bude v hotovosti alebo cez platobnú kartu 1 euro. V podstate bude to zľavnené cestovné pre študentov, žiakov základných škôl, držiteľov karty ISIC, budú to seniory a budú to ďalej držitelia zlatého janského plakety a diamantového janského plakety. Cena cestovného lístka pre študentov bude 39 centov. Samozrejme, že doporučujem dobiť si mesačník, štvrťročník alebo celoročný lístok, kde tá zľava je podstatne väčšia. A ako oplatí sa to z pohľadu cestujúceho viac. Môže cestovať koľko chce bez nejakých obmedzení. Seniori bude jedna kategória od 62 rokov. Bude tam lístok 5 centov pre všetky tieto kategórie. A takisto tam bude aj ten prestupný lístok. Bude sa nabíjať mesačník, štvrťročník a ročný cestovný lístok a ceny zostali také pôvodné, ako boli na mestskej karte doteraz. V našej relácii sa takisto diskutovalo o novinkách, ktoré sa týkajú cestovných lístkov. Bude to turistický lístok, ktorý bude 3,20 stať a v podstate bude zvýhodnený na čipovú kartu, alebo to bude teda akože v hotovosti, kde ten lístok bude drahší. Prestupný lístok bude dostupný pre všetkých cestujúcich v dopravnom podniku mesta Martin a jeho výška je 5 centov a prestup musí byť realizovaný do pol hodiny od prvého označenia cestovného lístka. Čiže hoci koľko spojov, koľko stihnem v rámci tých 30 minút môžem ísť? Dá sa tak povedať, že áno. Dopravný podnik spustil infolinku telefónneho čísla 0945 50 50 60, kde občania môžu volať kvôli informáciám alebo na mailovej adrese info@dpmmartin.sk. Internetová stránka bude spustená v priebehu tohto týždňa, na ktorej začneme zverejňovať informácie potrebné pre občanov, čo sa týka aj predaja cestovných kariet, aj dobíjania a potrebných informácií.